10. novembra do nášho mesta prvýkrát zavítal cestovateľský festival Cestovne cestou. Jeho hlavným headlinerom je Michal Knittel, zakladateľ festivalu, a práve jeho pobyt, štvormesačný, v Indonézii a v Papui Novej Gvineji, ako aj cesta z ohňovej zeme na Aliašku, boli odprezentované milovníkom cestovania. Tým, čo radi chodia po svete, netreba špeciálne predstavovať meno Michal Knittel. Cestovateľ telom aj srdcom bol v našom meste už niekoľkokrát a 10. novembra do Bánoviec zavítal opäť. Neprišiel sám, ale so svojím novým dokumentom, ktorý hovorí o jeho jedinečnej ceste do vnútrozemia ostrova Nová Guinea. V priebehu 6 týždňov zažil Michal v divokej Papuanovej Gvineji aj 4 výstupy na hory vyššie ako 3500 metrov. Každú túru absolvoval s domácimi, pretože Papuanová Gvinea je celkom iný svet. Ešte pred 100 rokmi tam bieli ľudia neboli a samých vás nikam nepustia. Obdivuhodné na celej veci je, že napriek faktoru nepoznaného a osamelosti sa nikoho z domácich nebál. A tam, ako som išiel s tými, čo som stretol, tí všetci boli v pohode. No. Človek ale môže stretnúť jedného debila, to ale môže stretnúť kdekoľvek. 80-minútový film Michala Knittla zaviedol zhruba 40 prítomných aj do indonéskej časti ostrova Nová Guinea, kde sa pokúsil nájsť ľudí žijúcich na stromoch. Podnikol aj štvorňovú túru pod Trikoru, preskúmal aj Sulawesi a šnorchloval v raji na zemi v Raja Ampat. Počas cesty spoznal domorodcov dorozumievajúcich sa pískaním. That's my name. O 20. hodine patrilo pódium Mestského kultúrneho strediska Adriane Hižňanovej a Michalovi Pačutovi. Títo dvaja cestovatelia prešli z ohňovej zeme po Aliašku a počas cesty od pólu k pólu zažili dážď, spaľujúce slnko, africkú zimu, komáre a nezabudnutelných ľudí. Ich cesta naprieč 14 krajinami zaujala účastníkov festivalu rovnako ako film Michala Knittla.